skôr bývanie. Málo miesta pre mladých ľudí, aby mohli začať samostatne fungovať. Mm-hmm. Preto sme tu. Mm-hmm. Takže tak. Ale inak Žarnovicu ja mám veľmi rada, ja som tam vyrastala a v podstate je tam takmer všetko. Také potrebné veci pre život. No, že sa museli odsťahovať, zrejme asi bývajú podľa toho, ako som videl tam v tom zábere, že bývajú asi tiež teda niekde v nejakej komplexnej bytovej výstavbe. A to sú vlastne jedny peniaze, ktoré štát vyčleňuje a dnes ten štát ani nerieši to, že ja neviem, konkrétneho nejakého žiadateľa. Oni vlastne sa tie požiadavky robia na nejaké kraje, na nejaké územia. A to, že bude ten byt, ten nájomný byt postavený o 5 km vedľa, to oni až tak veľmi neriešia. Takže z toho istého balíka, aby som sa vrátil k tomu v rozpočte, ktorý je na nájomné byty, aj na tie dotácie, tak jednoducho vtedy, keď boli vo väčšej miere poskytnuté Hodruši Hamro, tak nemohli byť poskytnuté nám. A to je logické, takže radšej sme sa ani o to neuchádzali. Ale to chcem povedať, nie až také dôležité, pretože tí ľudia dnes tie vzdialenosti už ani tak veľmi nevnímajú, aj za dochádzaním, za prácou. Akorát, že by chceli možno takú trocha tú lepšiu infraštruktúru, ako tam bolo spomenuté, ako je tam, že museli odísť tam, že aj keď by radšej boli v tej Žarnovici. Takže dúfam, že majú žiadosť na byť u nás aj teraz a môžeme im vyhovieť eventuálne ich žiadosti, až by splňali podmienky. To je jedna vec. A druhá vec, že my teda neriešime len do budúcna spolupráci aj s tou firmou výstavbu nájomných bytov v tom areáli Pozany, ale sme sa snažili pripraviť aj teda riešenie pre ľudí, ktorí chcú teda individuálnu bytovú výstavbu alebo teda majú záujem o takýto typ bývania, sú schopní finančne si zobrať hypotekárny úver, že banka podľa príjmu ich vyhodnotí, ako ktorí si môžu zabezpečiť takéto bývanie. To znamená, že nemusia ísť do nejakého bývania takéhoto, kde teda sú 30 rokov nájomníci nájomného bytu, ale môžu možno byť vhodnými klientami pre hypotekárny úver na vlastnú výstavbu a teda pre individuálnu bytovú výstavbu. Takže predtým sme sa rozhodli pripraviť to územie, o ktorom sme sa predtým rozprávali pri budovaní aj tých vodohospodárskych diel. Tak samozrejme, že územný plán končí ulicou Slobody a tam, kde máme pripravenú tú IBVčku v novom územnom pláne, tak musí to byť schválené týmto novým územným plánom. My máme ambíciu, že tento rok ten územný plán bude schválený a vôjde do platnosti, lebo tam je veľmi náročný tiež administratívny celý proces, pretože územný plán to proste je nejednoduchá vec v právnom konaní. Takže my to dúfam už budeme absolvované tento rok a budúci rok vôjde do platnosti. To znamená, že ako náhle vôjde do platnosti, mesto môže postupne robiť tie kroky, o ktorých som hovoril. Začať budovať ten vodojem tam, pripraviť územie, geodeticky zamerať celé územie, rozdeliť vhodné nejaké riešenie, prístupové cesty, kde budú, kadiaľ budú vytýčené a možno sa rozprávať s prvými záujemcami. A medzi tým musíme mať aj vyvolať rokovania s ostatnými sieťarmi, pretože bude potrebné sa rozprávať o tom, či teda bude možné tam zabezpečiť rozvod plynu, či bude tam možné zabezpečiť rozvod elektrickej energie a akým spôsobom. To znamená, že teda možno vybudovať nejakú kioskovú trafostanicu, neviem. To nám povedia až správcovia sieti. Takže tá IBVčka administratívne sa začne riešiť na budúci rok. To znamená pracovné stretnutia so sieťarmi a začať geodeticky pracovať na tom území, rozdeliť parcelne, ktoré by mali byť prístupové cesty. Budeme sa musieť poradiť s urbanistami, ako to tam hodne umiestniť v tom celom území, tú potenciálnu výstavu. S koľkými domami sa tam asi tak ráta zhruba? Koľko sa tam spráce, alebo dokonca už viete, ak teda? Áno, pokiaľ záleží podľa veľkosti tých parciel, koľko zaberú nejaké tie infraštruktúrne stavby a podobne, takže je možné tam umiestniť niekde okolo 180 potenciálnych uchádzačov.
Ale samozrejme musíme počkať, čo nám povedia energetici, že nám povedia... No keď opomenieme si týchto sieťárov, hej, ale teda, ten priestor, hej, ten priestor že, je, či sa rozprávame možný. O 20 domoch tam, alebo o 100, alebo o 200, takže... Takže myslím si, že dlhodobejšie by mohol byť tento problém vyriešený aj pre takýto typ bývania a záujemcov, ktorí majú taký záujem a jednoducho niekde iť... To je jediný priestor, s ktorým sa ráta pre IBVčku v územnom pláne, alebo ešte je niekde? Určite by som ja nedrobil tú individuálnu bytovú výstavbu ďalej. To znamená, že pokiaľ bude individuálna bytová výstavba taká, že každý sa rozhodne sám v nejakom území, ale toto je nové územie, kde chce mesto ako vlastník nehnuteľnosti. Pokiaľ niekto vlastní nehnuteľnosť, pokiaľ vlastní taký druh pozemku, ktorý je napojený na nejakú verejnú infraštruktúru alebo vie si to zapojiť, teda vie si to napojiť na takú verejnú infraštruktúru, na prístupové cesty a podobne, ako my tomu nebránime, pretože pokiaľ to nie je v rozpore s územným plánom, tak dnes tá individuálna bytová výstavba je skôr v réžii a všade je to skôr v réžii buď teda súkromných firiem a súkromných osob. A my toto územie, pretože ho máme k dispozícii a myslím si, že tadiaľ to by sa mohla uberať individuálna bytová výstavba, ktorú bude organizovať mesto. To znamená, že každý môže kdekoľvek si postaviť, pokiaľ bude vlastne takú nehnuteľnosť a tí sieťari sú ochotní ho zazmluviť s dodávkou na tie médiá. Takže my nebránime nikomu. A toto je územie, ktoré mesto pripravuje a bude sa snažiť ponúknuť takýmto záujemcom túto lokalitu. Takže bude na tých ľuďoch, či sa rozhodnú, alebo budú si riešiť individuálne svoju výstavbu, kde aj teraz prebieha, je ročne niekoľko stavebných povolení, ktoré sa jednoducho povolujú na rodinné domy aj v katastrálnom území Žarnovice. To znamená, že nachádzajú tí ľudia miestečka, kde sa dá ešte určite stavať. Určite áno, je to samozrejme, že zase potom to otázka ceny, pretože keď je dostatok takýchto plôch vhodných na výstavbu, tak tá cena je priateľná, pokiaľ je ich nedostatok, tak sa automaticky tá cena a také pozemky zvíja hore, takže my by sme chceli vytvoriť, aby tie ceny boli také priateľné pre týchto záujemcov, pre pozemky alebo nehnuteľnosti vhodné na takýto typ výstavby. Mm-hmm. Čiže rátate asi budúci rok, že by sa to mohlo to územie IBVčkové uzavrieť a že by ste teda mohli začať niečo v tomto zmysle konať, keď zase opomenieme inžinierske siete a týchto energetikov. Samozrejme, že tak ja som povedal, s urbanistami sa chceme poradiť, aby nám povedali, aká je vhodná hustota. To sú ľudia, ktorí sa vyznajú v tom, ako pripravovať takéto územia. Napríklad, ja neviem, na tej Pozane takisto pôvodne bol tam zámer, ja neviem, postaviť, neviem koľko by to viacej, ja neviem koľko tých spevnených ploch, no jednoducho urbanisti prišli 50% zastavanej plochy, 50% verejných priestranstiev a zelenie a naraz sa to skreslo, takže treba sa s týmito ľuďmi v prvom rade stretnúť a rozprávať, pretože oni skutočne vedia, aké sú tie základné normy a požiadavky pre takýto typ výstavy, pretože je to dosť veľké územie a treba tam, aby o tom rozhodovali, respektíve aby to navrhovali ľudia, ktorí skutočne sú odborne spôsobili, nie aby sme si nepovedali, že tady to pôjde cesta a tady to, ja neviem, čo pôjde, jednoducho nech to oni povedia.